Zdravím všetkých kryptoinvestorov, ktorí prichádzate na tento daný market, na veľmi zaujímavý market, keďže tu máme šialené pohyby smerom hore a dole a práve preto je toto vynikajúca príležitosť ešte možno využiť posledné dobre zaujímavé šance, ako si nakúpiť naše kryptominy a hlavne teda využiť každú jednu akciu, čo máme, a máme tu jednu vynikajúcu akciu, ktorá prináša alebo ktorá je vďaka spoločnosti a kryptoburze MEX. Tí, čo tam ešte nemáte účet, určite by som nad tým rozmýšľal minimálne skrz toho, že máme tu vynikajúci Aptos MEX Event, kde sa bude rozdávať $1,5 milióna. Nemáme príliš veľa času, prakticky ten event sa rozdeľuje do viacerých vecí a konkrétne sa jedná čisto o Aptos spoluprácu. Tí, čo neviete, čo je Aptos, príďte na moje Patreon livestreamy alebo sa pozrite na mojom YouTube kanáli na projekt Aptos, kde by malo byť video práve o tomto danom projekte. Veľa pozitív, veľa dobrých vecí, veľa dobrých správ, a čo je úplne najlepšie na tom projekte, že ešte nestihol odpáliť, a práve táto príležitosť, ktorá prichádza od MEXu, sa zdá úplne vynikajúca. Minimálne, ak sa chcete zapojiť do tohto daného eventu a využívať, alebo teda mať možnosť vyhrať aspoň nejakú časť peňazí z toho balíka $1,5 milióna, určite príďte na MEX. Využite link v deskripcii. Pre tých nových z vás, ktorí prichádzate, je to unikátna, vynikajúca príležitosť skrz viacerých vecí. Čo sa týka všetkých z vás, či ste noví alebo starí, je to úplne jedno. Využite tú príležitosť pre Aptos na MEX sieti minimálne skrz nákupu. Ako si môžete všimnúť, fíčka budú na nule, čo sa Aptosu týka, čiže keď prídete na MEX, prídete na spot burzu, viete kúpiť Aptos bez toho, aby vás to stálo nejakú tú korunu, čo je skvelá správa, a dúfajme, že to tak bude čo najdlhšie, keďže potrebujeme nakumulovať tento token čo najviac, plus ak využijete nákup na Aptose, na MEXe, zaradíte sa prakticky do súťaže, alebo budete môcť dostať nejakú tú odmenu v týchto daných kryptotokenov. Táto akcia na spot, čo sa Aptosu týka, bude trvať do 20. januára roku 2025, čiže tu nám máme trošička viac priestoru na to, aby sme využili túto danú akciu. Staking a takisto aj Perpetual, tam sú tie najchrumkavejšie, tam sú tie najlepšie odmeny, čo sa Aptosu týka, skrz toho, že tam vidíme ten balík. Jednak pre nových používateľov, tí, čo využijete link v deskripcii na registráciu, budete mať dokonca možnosť využiť staking program na 30 dní, kedy zalokujete ten všetken Aptos na 30 dní a dostanete prakticky estimated earning, alebo teda predpokladané a očakávané zárobky až 20%. Pre všetkých z nás plebs, ktorí sme tu už trošička dlhšie, dostaneme len 10%, len v úvodzovkách 10% za 30 dní. Myslím si, že to môže byť celkovo skvelá vec, a minimálne skrz toho, že keď si zalokujeme tie tokeny v tomto danom divokejšom čase, ten Aptos môže naraz šialene na sume, a plus ešte dostaneme aj staking odmenu, čo je skvelá správa. Myslím si, že vynikajúca príležitosť. 30 dní ostáva do toho, keďže tento event alebo táto celá ponuka bude platiť len zhruba do nejakého 24. do 20. novembra roku 2024, čiže zo pár dní ešte na to máme, čiže treba to jednoznačne využiť. No a potom najväčší koláčik nás čaká práve na tradovaní. To je to, čo si všetci môžeme jednoznačne vychutnať. Čo sa týka detailov, tak všetky detaily nájdete, keď pôjdete sa zaregistrovať cez link v tomto danom videu, alebo pod týmto daným videom máte všetko, čo treba vedieť, a tak tu nám máte konkrétne aj všetky podmienky, ktoré majú byť splnené. Jednak dostanete bonus $10 aj pri tradingu, čo je celkovo skvelé. Netreba sa báť tej sumy, že futures trading volume nad $10,000, lebo ak využívate len 10x páku, tak tú 10 000 spravíte len taký fukot, hlavne teda v tomto danom markete, ktorý je veľmi zaujímavý. A no a tu sa môžete pozrieť na tie odmeny, ktoré môžeme dostať. Čiže prakticky, keď budete tradovať a podarí sa vám aspoň zo pár úspešných obchodov, ja viem, že to sa nezdá príliš veľa, hej, $25, $60, $100, že to nemusia byť príliš veľké odmeny, ale to je úplne jedno skrz toho, že predsa je to len nejaký plus. Prečo to nevyužiť, keď nám MEX ponúka fakt, že vynikajúce poplatky, vynikajúce fíčka, a dokonca na spote nám ponúka extrémne dobré fíčka, teda nulové fíčka, čo je celkovo dôležité. Aptos sa celkovo rozvíja a dokonca si viete prečítať viac informácií o projekte, o spoluprácach a aj o ekosystéme, čo sa Aptosu týka. Cez tieto dané linky máte tu na všetky práve na MEXe zobrazené. Čiže myslím si, že tento event je úplne
úplne brutálny. Hlavne teda tá price akcia je veľmi zaujímavá. Keď pôjdete na futures bonus, viete si tu zvoliť fakt, že rôznu páku, akú chcete. Ja príliš veľmi neodporúčam ísť na tú 25-ku. Zase, keď sa bavíme o tom, že chcete vyhrať nejaký ten event, má tu možno troška menej peňazí. Ja tu mám konkrétne $500 a budeme skúšať, že čo to všetko dá, ale niekedy to netreba preháňať. Nastaviť si tam 10 páku. Ja si teda otvorím, aby ste teda vedeli, že aj ja budem zapojený do tohto daného eventu, keďže ja Max využívam na dennej báze, tak si spravíme nejakú tú short pozíciu, nastavíme si tú pozíciu, vidíme tu celkovo nejaké tie úrovne a línie rezistencie, nastavíme si tam následne nejakú tú stopku a uvidíme, že či sa trafíme do tejto stopky. Ja počas natáčania tohto daného videa to úplne nie je ideálne. 10,06 je tá stopka, na ktorú sa pozerám. Bitcoin je celkovo negatívnejšie naladený, čiže je tu predsa príležitosť a najväčšia príležitosť je práve to, keď sa zaregistrujete na Maxe. Fakt s ním mám celkovo dosť dobré skúsenosti už niekoľko mesiacov. Takisto aj viacerí Patreoni majú s ním vynikajúce skúsenosti a práve preto môžem aj s čistým svedomím, aspoň teda zatiaľ, odporúčiť túto danú burzu a každú jednu takúto akciu jednak tie eventy treba využívať, hlavne ten staking je úplne brutálny, hlavne keď stojíte o tento token, ktorým je Aptos a ja o Aptos jednoznačne stojím a takisto stojím aj o tú spoluprácu, ktorú mám s Maxom a som veľmi rád, že tam majú zatiaľ stále takéto poplatky, čo je jednou nevýhodou toho celého je, že budete musieť spraviť KYC, ale toto vedia ľudia, ako celkovo sa dá s tým dosť dobre vykývať. Čiže vidíme sa v ďalšom videu, zatiaľ vám prajem veľmi pekný deň. Využite tú akciu, link v deskripcii na kompletne všetky informácie, ktoré potrebujete na túto jedinečnú burzu, ktorá stále ešte ponúka veľa výhod v tomto markete. Čaute.